Ahojte priatelia, ahojte Košičania. Opäť vás vítam pri 4. diskusii z tohtoročného cyklu iniciatívy Ke inak. Naposledy sme sa videli v máji, kedy sme sa spoločne rozprávali na tému náhradnej výsadby a výrubového konania. Túto diskusiu si môžete pozrieť zo záznamu, máme ju uverejnení na sociálnych sieťach alebo na stránke YouTube. Dnes sme si pre vás pripravili tému, ktorá pojednáva o bezbariérovosti. A momentálne sa nachádzame v takej tej teplejšej časti roka, kedy nás to láka veľmi vonku a svoj pohyb orientujeme v tom exteriéri, takže považujem túto tému za veľmi dôležitú. No a mojimi dnešnými hostiami bude pán Marian Ligda, ktorý je slovenský reprezentant, hokejový reprezentant na Paralympiáde, a Adam Sarloš, ktorý je mestský poslanec v meste Bratislava. Ahojte páni. Dobrý deň, ahoj. Pani, ja mám na vás na úvod jednu takú spoločnú otázku. Keď sa povie bezbariérovosť, čo si pod tým predstavíte? By som povedal, že plynulosť, bezpečnosť a hlavne pohodlnosť pre všetkých v meste. Možno takto jednoducho, neviem. OK. Marian, čo ty na to? Ja by som to zhodnotil možno pár slovíčkami. Jednoduchosť a pohodlie a trvajme to k tomu, že keď je človek na vozíku, tak tých bariér naraz vykupne veľa, takže aby to bolo niečo, čo zažíva človek, ktorý chodí na nohách, čiže to by to malo byť. Taký nejaký pocit. Aby sme sa nemuseli zamýšľať nad tým, ako to obídeme, alebo ako to vyriešime. OK, lebo keď sa povie bezbariérovosť, tak človeku väčšinou napadne takéto to fyzické materiálne prostredie. Predstavia si nejaký múr, nejakú prekážku, niečo, čo musia prekonať, ale tá bezbariérovosť nemusí byť vôbec akože fyzická, ona môže byť aj mentálna. V tom spôsobe premýšľania, ona môže byť aj digitálna, môže byť informačná. Akým spôsobom zdieľame medzi sebou informácie, aby boli prístupné. Napríklad, keď príjem na stránku mesta Košice, ja som úplne zmetený, cítim sa ako v labyrinte. Hej. Že je to také zvláštne, kým sa chcem preklikať do niečoho, také akože user-friendly prostredie tu nefunguje, alebo to mentálne prostredie, že ten mindset bezbariérovosti. Ako to vnímaš ty, Marian? Že je to trošku aj ten mindset, alebo tá bezbariérovosť sa týka toho fyzického prostredia? Ako vravíš, je to všade, pretože na tom internete práve to môžu zažiť aj tí ľudia bez nejakého handicapu, že vlastne začnú mať tie bariéry, lebo si to nevedia dohľadať, nevedia sa k tým informáciám dostať. A tu vlastne nám sa stráca to naše postihnutie, ale začína vám to postihnutie. Takže je to tak naozaj veľmi zaujímavé, že aj tam veľakrát sa stretávam napríklad aj na stránkach ministerstiev rôznych, že dosť tie informácie sú v úvodzovkách zašité niekde v rohu, kde je ťažké sa k ním dostať, aj to ich vyhľadávanie nenájde presne to, čo chcem, ale zobrazí mi zase strašne veľa informácií. O tom sa ešte presne budeme rozprávať, presne čo si načrtol, že rôzne nejaké tie schémy a tá komunikácia s úradmi. Adam, čo ty si myslíš? Bezbariérovosť, týka sa to len toho fyzického sveta, materiálneho, alebo je to aj informačné prostredie, mentálne prostredie? Ono je to skôr otázka filozofie, lebo už keď máš bariérovosť vo fyzickom svete, čiže v našom prípade v nejakom meste, dajme tomu, tak vychádza to z nejakej filozofie. Tie mesta sú bariérové do veľkej miery práve preto, že pred 60, 70, 50 rokmi, doplňujúci číslo, aké potrebuješ na konkrétne mesto, sa to mesto vykreovalo do modernej podoby a vtedy tá filozofia bola úplne iná. Takže dnes sa razí, nemáme v Bratislave filozofia bezbariérovosti, ale to mesto bolo kreované inak. A vlastne keď ty máš nejakú filozofiu, tak potom ju pretavíš do toho fyzického sveta, či chceš alebo nechceš. A to sa v našich mestách stalo. Minimálne v tejto téme.
Ja som si pred touto diskusiou prečítal nejaké, akože veľmi stručne, lebo tých dokumentov je viacero, a to siahol dlhé dokumenty z Európskeho parlamentu, z OSN a z Slovenskej administratívy národnej. A napríklad ten dohovor OSN o bezbariérovosti, o vytváraní toho priestoru pre všetkých ľudí, to nie je len ako o ľuďoch, ktorí sú telesne znevýhodnení, ale je to pre všetkých priestor, že aj ten priestor bezbariérovosti je definovaný ako univerzálny dizajn verejného priestoru. Že nie je to len o ľuďoch, ktorí sú nejak znevýhodnení telesne, ale je to proste pre ľudí, ktorí sa pohybujú na bicykli, s kočíkom, sú povedzme, že nevidiaci, že zahrňa to obrovské akože spektrum ľudí, že nie je to len taká nejaká unitárna, špecifická téma, veľmi nízko nejaká subtéma čohosi, ale je to proste jedna veľká téma, ktorá sa týka nás všetkých. Pretože ja mám pocit, častokrát, že ak počúvame, že dobre, máme tu nejakých telesne znevýhodnených spoluobčanov, ktorých možno je 1%, že pre nich ten priestor nemusíme vynakladať také množstvo prostriedkov, aby sme vytvárali ten priestor spoločne pre všetkých. Ale tá téma nie je len o nich, ale je proste o všetkých ľuďoch. Že namiesto toho, aby sme sa na to dívali ako na niečo, že je to len pre niekoho, tak by sme to mali považovať tú bezbariérovosť ako taký štandard lepšieho žitia. Ja si súhlasím, ale to presne si v zásade obšírne zhrnul, že jednoducho musíme sa na to pozrieť v prvom rade filozoficky, že nechceme bariéry všeobecne, chceme slobodné, bezbariérové, otvorené mesta, ale v prvom rade si to musíme predstaviť v našich hlavách, že jednoducho robíme priestory, nielen mesta, ale všeobecne verejné priestory pre všetkých ľudí a s dôrazom teda na ľudí, ktorí majú najväčší problém vo verejnom priestore sa pohybovať, že pomáhať čo najviac ľuďom, ktorí majú proste zníženú mobilitu. A jednoducho ten priestor robí pre všetkých, čo nie je vždy jednoduché, lebo máš veľa akoby prvkov, niekto chce jazdiť auto, niekto bicyklom, niekto pešo, ale jednoducho, že sú štandardné princípy, ktoré sa musia aplikovať, aby by sa mali aplikovať a od toho je tu teda nejaké mesto, nejaké vedenie mesta, ktoré by toto malo robiť. To je presne otázka projektov, keď sa navrhuje nový park alebo nejaké nové priestranstvo verejné, že pre koho má byť, komu má slúžiť a podľa toho treba nastaviť ten projekt a samozrejme zo skúsenosti viem aj ja aj ty, že čím multifunkčnejšie ten priestor chceš navrhnúť, tým to stojí viac peňazí a tu sa častokrát dostávame do konfliktu, že hodnota za peniaze, že za koľko vieme čo dostať naspäť a tomu sa ešte dostaneme v ďalšej diskusii. Ja by som sa chcel vrátiť k tebe, Majo. Ty si náš reprezentant Slovenskej republiky, bol si napríklad aj teraz naposledy v Taliansku na Paralympiáde v Turíne, reprezentoval si nás v hokeji. Chcel by som sa ťa opýtať úplne, možno, že to návodok nebude dávať veľký zmysel, ale postupne to prepojíme. Čo tebe dal šport v živote? Ja som športoval ešte pred úrazom, takže keď to zhrniem ako celok, naozaj od malička, tak získal som strašne veľa informácií, či už k športu, či už k vzdelaniu, či už k práci. Získal som strašne veľa priateľov a samozrejme prešiel som svet a viem hodnotiť, kde žijem, ako žijem, čo sa dá zlepšiť. A toto sú také tie základné veci, čo ten šport dáva. Dáva vlastne všetko, to je spektrum informácií, ktoré si potom človek individuálne spracoval. Dobre, čiže si taký, nazvime to, celoživotný športovec. A teraz sa ťa opýtam otázku, čo by si odkázal človeku, ktorý dnes prežíva možno podobnú životnú situáciu ako ty, že sa dostal do situácie, kedy musí prehodnotiť svoje dosavadné nejaké pôsobenie a prácu a ciele, musí sa preorientovať na niečo úplne iné, prispôsobiť sa novým podmienkam, ale ty si ako taký príklad toho, že človek môže byť teraz, či to pochopíš v vozovkách alebo nie, to nechám na divákoch a na tebe, že byť zase úspešným človekom, ktorý chce mať telesné znevýhodnenie, ale dokáže sa realizovať v spoločnosti, čo by bol taký odkaz pre ľudí? Určite vytrvať, nájsť nejaký bod, nejaký cieľ, ktorý by vlastne bol tým naplnením
nejakého ďalšieho kroku v živote, pretože úrazom, handicapom sa nekončí život, ale niečo nové sa začína. A tak sa treba na to pozrieť, je to zase psychológia, filozofia a tak ďalej do toho, čiže záleží veľmi od toho, aký druh problému daný človek má, od toho veľa závisí, od toho, aké rodine žije, akých priateľov má okolo seba, to rozhoduje o mnohých veciach, ale priorita pre človeka, ktorý mu sa stane nejaký úraz alebo ktorý má handicap, je nájsť si bod záchytný, ktorý ho bude naplňať a ísť si za ním, naplňať sa a popri tom získať ďalšie tie informácie a ďalšie veci, ktoré musí robiť aby sa dostal k tomu cieľu. Trošku ti nahrajem, lebo viem, že pracuješ na projekte, národnom projekte, ktorý pomáha ľuďom s určitými životnými situáciami. Keby si nám vedel stručne povedať, o čom ten projekt pojednáva. Je to projekt, ktorý zastrešuje Slovenský paralympijský výbor. Sme v ňom zhruba 50 motivátori, ten projekt sa volá Sme si rovní a vlastne v ňom pomáhame ľuďom s handicapom, to je jedno, či sú od narodenia alebo ten handicap získali počas života. Pomáhame im vlastne sa zapojiť do toho života s informáciami o rôznych príspevkoch na úradoch, s informáciami prioritne o práci aktuálne v týchto 3 rokoch. A samozrejme aj trošičku ich zapojiť možno do toho športu, keďže tu zastrešuje paralympijský, ukázať im, aké sú možnosti, lebo šport otvára strašne veľa možností a je to očistá aj duševná. Čiže pekne sa tam prepojilo mnoho vecí a je to vlastne projekt, kde sa pomáha ľuďom. My ľudí motivujeme, my sme motivátori, my ich vlastne sprevádzame tými ich problémami a snažíme sa im pomôcť tie problémy vyriešiť. Opýtam sa ťa, prečo si myslíš ty, že je dôležité, aby ľudia s nejakým znevýhodnením a s handicapom mali ostať v živote aktívni? Prečo je to dôležité pre nich aj pre spoločnosť? Môj názor je taký, že každý je prospešný pre spoločnosť, každý nejakým iným spôsobom. A to je zase to, ako si musí nájsť v tom živote to miesto. Nič nie je vydláždené, nikto nikomu nič nedá zadarmo. Ale ak má človek nejakú víziu, nejaký sen, nejaký plán, chce pomôcť či už spoločnosti, alebo chce byť dobrý športovec, alebo chce byť dobrý zamestnanec, má možnosť. Musí samozrejme ukázať tú zdatnosť, musí byť odborný, musí byť cieľavedomý a jednoducho ísť si za tým. Nesedieť doma a čakať, veď štát mi dá nejaký príspevok, veď možno niečo sa stane. Možno sa niečo stane, s tým sa stretávame najčastejšie, ale samozrejme sú aj ľudia, ktorí veľmi poctivo idú za nejakými svojimi cieľmi, potrebami a tak ďalej. Takže nedá sa to hádzať do jedného. OK. Adam, opýtam sa teba, ty ako reprezentant samosprávy, ako si sa dostal k téme bezbariérovosti? Je to niečo, s čím si prišiel do kontaktu, až keď si sa stal poslancom mesta Bratislavy a začal si riešiť nejaké tie samosprávne témy, alebo si bol v tejto téme doma, alebo si sa v tom orientoval, alebo si sa o ňu zaujímal aj predtým? Sa priznám, že ja som prešiel takým prerodom od človeka, ktorý chodil autom do obývačky a keď mal prejsť 50 metrov, tak sa do auta prešiel, až po človeka, ktorý sa venoval rozvoju cyklodopravy a teraz chodím všade pešo, MHDčkou, bajkom a samozrejme auto mám, ale menej. Na tému bezbariérovosti ja som začal riešiť, keď sa mi narodilo dieťa a začal som kočíkovať a zistil som, že fúha, že ako ja som v pohode, že to zvládnem, prejdem cez všelijaké bariéry, že nemám s tým problém, ale začal som vlastne vnímať, že veľa rodičov, hlavne mamičiek s tým problém má a potom bola nejaká kampaň, kde sme chodili do ulic a pýtali sa ľudí, čo by chceli riešiť v meste a téma bezbariérovosti sa vracala. Jednak teda hlavne v téme, že nerovné chodníky a teda, že neviem prechádzať s kočíkom a proste, že to mesto je bariérové. A vtedy som akoby začal tú tému viac rozvíjať aj v rámci našich tímov v Bratislave. A teda to je takým nejakým spôsobom, že ako som sa k tomu dostal. Ale aktívne som začal sa tomu venovať až počas nejakých kampaní, kedy sme zbierali akoby podnety od ľudí, že čo sú tie problémy konkrétne, s ktorými sa akoby nejakým spôsobom, ktoré majú v tom meste a ktoré treba riešiť.
Dobre, a to sa ťa chcem presne opýtať na tie najčastejšie problémy, ktoré riešia obyvateľia v meste Bratislava, čo sa týka bezbariérovosti. Sú to podnety od, ako si spomenul, od ľudí, ktorí napríklad kočikujú, alebo korčuľujú, alebo bicyklujú, alebo sú to podnety aj od ľudí, ktorí sú vyslovene, že telesne znevýhodní, napríklad sú to nevidiaci ľudia, handicapovaní telesne. No, najčastejšie sú to rodičia deti, ktorí vnímajú chodníky, ale mali sme veľa podnetov od ľudí so zníženou mobilitou, teda najmä od ľudí na vozíku a aj teda aj skrz našu poslankyňu, dnes už poslankyňu Národnej rady Veroniku Veslarovú, tak tú tému som sa aj konzultoval viackrát, že jednoducho je to naozaj že problém. Ty si na vozíku a proste máš akú bariéru a ja som v pohode, ja ten kočík prenesiem v nejakej forme, ale ten proste človek na vozíku sa neprenesie jednoducho. Čiže je to, veľmi rýchlo sme si uvedomili, že to mesto Bratislava, ktoré by malo byť nejakým spôsobom ukazovať tú cestu iným mestám, lebo je to hlavné mesto, tak je veľmi bariérové a stále je bariérové, aj keď teda si myslím, že už niekde sme ho dostali, že to asi potom možno nesú. Čiže najčastejšie to boli rodičia, ale bolo aj zo pár ľudí, ktorí naozaj, že ľudia so zniženou mobilitou. Dobre, chcem sa ťa opýtať na rovinu. Je otázka bezbariérovosti otázkou aj väčších investícií? Že je to pre samosprávu oveľa väčší náklad, ak chceme vytvoriť priestor pre všetkých, ten univerzálny dizajn? Určite áno, lebo vieš, tie mesta sa stávali nejakým spôsobom a stávali sa bariérou. To, čo dnes máme, je akoby dôsledok nejakých rozhodnutí v minulosti, ktoré neboli úplne najšťastnejšie, ale zmeniť ich už nevieme, že nevieme ísť do minulosti a zmeniť ich. A teraz vlastne máš bariérové mesto, a keď ho chceš debariérizovať, tak to niečo stojí. Čiže ono to má niekoľko robiť. V prvom rade bolo potrebné zmeniť tú filozofiu. Keď už ideme robiť nejakú novú investíciu, tak na tú bezbariérovosť sa myslieť musí. Pri každej novej budove, pri každej novej ceste, pri každom novom chodníku a tak ďalej. A potom máš tú rovinu, ktorá bolí, že jednoducho máš bariéry, ktoré sa odstraňujú a vlastne akoby napráva sa spätne nejaká filozofia, ktorá dnes nefunguje. A to je otázka veľkých investícií. No to som sa chcel opýtať, lebo ja bez toho, aby som nejak trošku zabrdal hlbšie do toho rozloženia kompetencií a delenia právomoci v Košiciach a v Bratislave na mestskej časti a mesto. U nás v mestskej časti Západ máme skúsenosť s tým, že aj napriek tomu, že na to existujú normy, že ak buduješ nejakú komunikáciu, nejaký chodník alebo nejakú cestu, už by mala byť bezbariérová, aj tak sa u nás stane, že sa vybuduje a je bariérová. A potom vznikne s tým konflikt, potom sa nás obrátia ľudia, urobili si nám tu nový chodník, ale z toho chodníka sa nevieme dostať po vlastnej bráne, lebo tu máme človeka, ktorý je handicapovaný telesne, ale on tu nevie prekonať tú bariéru, je tam proste nejaký obrubník, alebo je tam proste nejaký schod. Že keď ste robili ten chodník, prečo ste ten schod neodstránili, alebo ten obrubník. Alebo také dodatočné náklady, už keď si zazmluvíš firmu, ktorá má niečo urobiť, nejaký projekt, že či máte aj s týmto v Bratislave skúsenosť, nejakú konkrétnu, alebo si sa s tým nestretol? Čo my sme presne spravili to, že zmenili sme tú filozofiu. Začalo to pred asi skoro 8 rokmi, 7, že zmenila sa filozofia, že OK, ideme robiť bezbariérové mesto. A teraz boli nejaké projekty, aj stavebné, aj v súkromnej sfére, ktoré dobehli, a ešte niektoré aj dobiehajú žiaľ, aj dopravné, ktoré proste, že nie sú v súlade s touto filozofiou. My sme si tú filozofiu zmenili, a to znamená, že keď si developer ideš niečo stavať, tak záväzné stanovisko mesta by si mal dostať, až keď splníš nejaké podmienky, a jednou z nich je bezbariérovosť, je veľmi jednoducho povedané. To mesto môže robiť. A potom jednoducho, keď my sme si zadali, že chceme debariérizovať čo najviac, ale vždy je to otázka peňazí, takže je človek, ktorý na úrade, ktorý proste debariérizuje priestory v okolí zástavok a hlavných ťahov, keďže to sú proste najväčšie zóny, kadiaľ ľudia chodia, kde potrebujú najviac debariérizovať. A je na to modelový projekt a už kreslí tie projekty, tie konkrétne situačky na konkrétnych zástavkách jeden človek. Čiže aj sa šetria peniaze a je to efektívne. Zároveň tie zastávky upravujeme tak či tak už keď sa upravujú, tak sú urobia debariérizované. A takýmto
spôsobom sa pristupuje aj k rekonštrukciám chodníkov, k výstavbe nových chodníkov, že jednoducho musí to ísť v súlade s tou filozofiou. Občas sa stane, že to nie je úplne tak, ako by malo byť, ale teda musí to ísť z tej filozofie. A keď to nie je v tej filozofii, znamená, že to mesto zlyháva, ale proste musí sa to nastaviť tak, aby minimálne tie ďalšie projekty, ktoré odteraz sa robia, by mali byť v súlade s nejakou filozofiou bezbariérovosti. Pýtam sa to práve preto, pretože ja spoločne s Marianom chodím tak mapovať jednotlivé lokality v mestskej časti Západ v Košiciach a vidíme tú bariérovosť, napríklad pri parkoviskách. Sice na parkovisku je definované, že 1, 2 alebo neviem koľko podľa počtu parkovacích miest celkového je definované, že to je parkovacie miesto pre človeka s zdravotným znevýhodnením, ale už ten prechod z toho parkoviska, že keď človek vystúpi, ten človek so zdravotným znevýhodnením vystúpi z toho vozidla na tom parkovisku, už sa nevie bezbariérovo dostať na najbližšiu akože pešiu komunikáciu. Toto sme si všimli, že je veľmi častý element, okrem takých, že schodísk, takýchto vecí, toto je veľmi častý element, že máš aj ty nejakú takú, že konkrétnu vec, ktorú si všimol možno v Petržalke, odkiaľ si, alebo v Bratislave, že toto je element, s ktorým často zápasia ľudia s nejakým telesným znevýhodnením. A nemusia to byť len ľudia s telesným znevýhodnením, môžu to byť ľudia aj povedzme, že nevidiaci, lebo ja napríklad častokrát vidím na križovatkách, na ktorých je osadená zvuková signalizácia pre nevidiacich, ale tá zvuková signalizácia buď nefunguje, že napríklad na červenú ide, na zelenú nejde, alebo na červenú ide hlasno, na zelenú ide úplne potichučky. Že ak by ten človek, ktorý má to zrakové znevýhodnenie, mal prejsť tú križovatku len na základe toho zvukového signalizačného zariadenia, tak možno by neodišiel zdravý z tej križovatky. Že či máš nejaké také skúsenosti aj z Bratislavy, že nie všetko funguje tak, ako je napísané na papieri. Či to je ten motivátor na to, aby sme sa tej téme venovali oveľa intenzívnejšie? Musíš ísť v súlade s tou filozofiou a proste debarizovať bariéry, lebo samozrejme, hlavne Petržalka je tým znám a presne čo si povedal, že prídeš na parkovisko, zaparkuješ, vystúpíš a potom musíš prejsť nejakú bariéru, čiže super, že teda človek s zniženou mobilitou môže zaparkovať, ale áno, potom, toto je bežný jav, lebo proste, vieš, že my sme si dali takú filozofiu, že ideme najskôr riešiť tie hlavné ťahy, respektíve to, čo nám financie dovolujú, a už keď ideme rekonštruovať zastávky, čo sme vždy chceli, autobusové a teda električkové, tak jednoducho už keď sa robí rekonštrukcia, tak už urobíš tú debarizáciu. A je na to proste proces, a je to relatívne efektívne aj akože z hľadiska financií aj procesov. No a potom postupne potrebuješ akoby z tých hlavných ťahov ísť priamo do sídlisk, kde už je to horšie a väčšinou na sídlisku je problém presne, že z parkoviska máš nejakú bariéru alebo točíte schody cez nejakú terasu a to sú proste tie bariéry z minulosti, ktoré stoja peniaze a boli to, keď to potrebuješ odstrániť a urobiť na novo, musíš projekt špecializovaný priamo na toto. Napríklad zastávky na to je jeden projekt dopravný, ktorý sa len upravuje na základe situácie, takže veľmi efektívne. A jeden človek to proste robí dokola stále. Ale keď ideš takto na parkovisko, do nejakého, do sídliska, tak musíš robiť na novo projekt, musíš to robiť úplne od začiatku. To stojí peniaze, musíš to povoliť, musíš potom neviem čo, čiže je to práca. Ale to treba hľadať systematické riešenia. A niekedy s Marianom sa stretneme samozrejme so situáciou, že aj ten prístup bezbariérový z toho parkoviska je, a nemusí to byť len parkovisko, je to nejaká lokalita, lenže ten človek s tým telesným znevýhodnením musí povedzme, že urobiť o 100 metrov navyše, aby využil ten bezbariérový prístup. A teraz zase chceme, aby ľudia, ktorí majú to znevýhodnenie, robili niečo navyše, niečo naviac, niečo extra, aby dokázali urobiť ten istý presun v pohybe a v tom priestore, ako zdravý človek, ktorý povedzme, že to dokáže robiť za 5 metrov, tak človek so znevýhodnením musí robiť 50 metrov, aby využil proste tú bezbariéru. Že to je také, to je ďalšia otázka, tá intenzita tej bezbariérovosti, že tie normy
Lebo viem si predstaviť, že existuje norma, ktorá hovorí, že v tejto lokalite musí byť takáto a takáto konštrukcia, ktorá by zabezpečovala bezberový prístup, ale ak ten znevýhodnený človek musí urobiť o 50-100 metrov navyše, tak sa to podľa mňa míňa účinku, hej, že tá intenzita, lebo častokrát sa prechádzame v mestskej časti, kde vidíme, že od parkoviska vedie, ako pre peších účastníkov tej mobility, ku každému vchodu vedie od parkoviska chodník, schody a tak ďalej, že každých povedzme, že 5-10 metrov je tam vybudovaná infraštruktúra pre tých v úvodzovkách zdravých ľudí a pre človeka, ktorý má to telesné znevýhodnenie, je vybudovaná tá bezbariérová konštrukcia a infraštruktúra až o 100 metrov ďalej. Hej. Že, a teraz to je presne možno tá otázka tých financií, či si to vieme dovoliť, ale ako si spovedal, ak by sme už na začiatku budovali ten priestor s tým vedomím univerzálneho priestoru, vyhli by sme sa tým problémom a teraz mne stále tak sa naskýta tá otázka, veď ľudia, ktorí majú nejaké telesné znevýhodnenie percentuálne, to museli byť aj pred 20, aj pred 30 rokmi, aj pred 40 rokmi, že prečo sa ten priestor pre Boha nedizajnoval pre všetkých, ale len pre tú majoritu absolútnu. To už teraz nevyriešime, my sa musíme len vysporiadať s tým, akože s tým negatívnym dôsledkom tých rozhodnutí z tej minulosti. Ak môžem, ak sa zapojiť, to už dlhšie nerozprával, tak presne hovoríš také tie najdôležitejšie veci. Je super, že sa debarierizujú hlavné ťahy, všetky tie zastávky a tak ďalej, ale povedzme si, že tam je možno ten pohyb nie až taký ako v tých obytných zónach. V tých obytných zónach tam sa my najviac pohybujeme, tam je najviac ľudí, tých 10-15 minút od tých svojich bytoviek, z tých svojich domov a tam je tá bezbariérovosť najväčšia. Hej, a berme to tak, že bezbariérovosť je bezpečnosť. Dajme to, bezbariérovosť rovná sa bezpečnosť pre všetkých ľudí. A tým pádom my eliminujeme rôzne úrazy, čo zase stojí peniaze štát. Takže to ide ruka v ruku a vieme to, pravdepodobne by sme to vedeli aj finančne vyjadriť, že nakoniec tá debarierizácia nie je vôbec drahá. Takže ja by som sa na to povedal. Vráti sa to, ako ona vyjadrená v peniazoch, ak by sme si povedali, projekt chceme ho robiť v týchto intenciách, stal by 1000 eur, ako chceme ho robiť maximálne univerzálne, stal by 2000 eur, v tomto ponímaní je tam rozdiel. Ten rozdiel by sa ukázal, povedzme, že o rok, o 2, o 3, v tom pokoji, bezpečnosti a pohodlnosti toho obyvateľstva, ktorý by ten priestor využívali následovné 10 ročia. Asi tak by som to povedal. Ja si všímam jedno, je veľa ľudí, ktorí jazdí na bicykloch dnes a naozaj sa stávajú úrazy kvôli tomu, že je tam diera, je tam obrubník a tak ďalej, kde nemá byť, alebo prípadne tie semafory nie sú dobre poriešené. A tí ľudia sú ľudia, ktorí chodia do práce, vytvárajú nejakú hodnotu, odvádzajú a tak ďalej. A nebavíme sa o jednom človeku. Úrazov na bicykli pribúda, sú to obrovské čísla a tí ľudia už potom nie sú si vypojení zo systému, neprinášajú tomu systému ani tú finančnú hodnotu. Čiže ja sa na to pozerám takto. A samozrejme z toho dlhodobého hľadiska, ako hovoríš, keď to zoberieme, tá debarierizácia je proste plus aj pre štát. Pozerajme sa na to takto. Ja by som možno na to nadviazal, že máš úplnú pravdu. Vlastne, že keby to niekto vyčíslil, podobne ako napríklad, že keď niekto presahne z jazdy autom na jazdu na bicykli, tiež má nejaké zdravotné výhody a toto je niečo podobné, že kebyže debariezujeme, že aký efekt aj finančný, aj že to urobí z dlhodobého hľadiska a malo by to byť teda nejaký strategický záujem štátu, akoby, že debariezovať tie mesta, ale to máš podobne ako s terasami, že tie mesta majú nejaký obmedzený budget a robia niečo, teda aspoň tie, ktorí sa snažia a nestačí to, treba robiť viac, len to mesto samo o sebe ten problém nevie rýchlo vyriešiť, že vie ho vyriešiť v nejakom rozmedzi, ja neviem, 10-20 rokov možno, ale to je strašne dlhá doba. Ale keby sa do toho oprel štát nejakými strategickými materiálmi, nejakou strategickou hlavnou finančnou podporou, tak možno by to šlo aj rýchlejšie. Tu by som chcel aj viac na teba, Adam, lebo viem, že štát má nejakú víziu, myslím, že to je
ale to si odvodzujem ja osobne, že to je len kvôli tomu, že existuje nejaká európska vízia a nejaký dohovor o právach znevýhodnených osôb 2130, lebo presne to obdobie kopíruje aj ten náš slovenský dokument, preto si myslím, že je to presne kvôli tomu, že sme v Európskej únii, že štát na základe našho členstva v Európskej únii, ktorá na to tlačí, má nejaký víziový dokument na vytvorenie tej bezbariérovosti. A tiež sa to netýka len telesne znevýhodnených ľudí, ale týka sa to všetkých ľudí. Ale tu by som sa ťa chcel opýtať na tú úlohu štátu a samosprávy, pretože predsa ty si len z Bratislavy a ľudia sa tak spájajú, že Bratislava, tam sídli aj úrad vlády a všetky ministerstvá. A my napríklad v Košiciach máme taký dokument, je to taký online dokument, taká online mapa, ktorá sa volá, že GIS-plán, ktorý má niekoľko vrstiev a je tam vlastne aj jedna vrstva je, že bezbariérovosť. A keď si ju otvorím, tak tam vidím proste, že ako keby pre obyvateľov je to taký malý plánik, sú tam vyznačené trasy, že ak ste napríklad imobilná osoba, ako sa viete dostať na to alebo to miesto, že k tejto budove vedie bezbariérový prístup, k tejto budove vedie bezbariérový prístup. Má niečo také aj mestská časť Petržalka alebo Bratislava ako celkový nejaký dokument, taký online dokument? Je to konkrétne, že vyslovene k bezbariérovosti asi veľmi nie, ale my robíme rôzne mapovanie akoby pohybu jednak pešo, a hlavne teda pešo aj v rámci projektov MIBU. A tam je to akoby zakomponované hlavne teda zdôraznené aj na bezbariérovosť a bezpečnosť. Čiže že vyslovene na bezbariérovosť také niečo asi nemám, ale je to zakomponované. Mne to príde tak, že v tom dokumente existuje taká vrstva, že bezbariérovosť a tam sú napríklad budovy, ktoré majú nejaký bezbariérový prístup. Ale my keď sa s Marianom prechádzame po tej terase, tak vidíme XY bariér, hoci ten dokument deklaruje, ja by som skôr povedal, že on deklaruje takú normatívnu bezbariérovosť, ktorá bola niekde definovaná, že čo to je bezbariérový prístup. Ale my keď sa s Marianom prechádzame po tých jednotlivých ľudníkoch na mestskej časti Západ, tak narážame na XY prekážok, ktoré je ťažko definovať možno normatívne zatiaľ, ale ako konkrétny účastník, keď by si tam stál, tak by si vedel zhodnotiť vizuálne aj proste tým pohybom, že toto je proste pre teba prekážka. To je všeobecne problém, že aj ty si to pomenoval, že máme nejakú stratégiu, či už bola teda forsnutá z Európskej únie, to je na konci nejedno, že máme nejakú štátnu stratégiu k bezbariérovosti a určite sa aj robí veľa vecí, ale nemám pocit, že to, čo je najpodstatnejšie, že samotný štát bezbariérovosť nevie vyriešiť, debariérizáciu nevie vyriešiť, to vedia vyriešiť mesta, ale potrebujú práve pomoc jednak v procesoch, ale hlavne finančne. A potom je to otázka tej implementácie, že keď máš nastavené na úrovni mesta, že ideš debariérizovať, papier znesie všetko. Už je potom na tom meste, aby teda aj tú filozofiu forsoval, a trvalo. A samozrejme nikdy to nebude dokonalé, ale keď sa to bude robiť dostatočne dlhý čas, s dostatočne najväčšími zdrojmi, tak proste ten výsledok tam jednoznačne bude. Dobre, čiže otázka na teba je teda... Môžem do toho vstúpiť? Povedz samozrejme. Že naozaj toto je to, že to dodržiavanie tých vecí je veľmi dôležité, ale mám pocit, že tam zlyháva vlastne ten štát ako kontrolný orgán, že niečo sa povolí, aj keď to nie je tak, ako by to malo byť. Čiže papier znesie všetko, ale realita je iná. A k tej bezbariérovosti a k tomu, či nie je niečo niekde na internete, ľudia, aj vozičkári sami, alebo ľudia z handicapom môžu, aj aplikácie rôzne, či už Wheelmate, Wheelmap alebo vozičkár map, môžu si to stiahnuť do telefónu a môžu si dávať a pointovať tie body, či sú bezbariérové a tak ďalej, či sú tam záchody bezbariérové, či sú parkoviska bezbariérové v daných lokalitách. A to je také, čo si vedia robiť sami. Čiže toto je dôležité, aby sa aj spoločnosť zapájala do určitých vecí a nebola len prijímateľom nejakých vecí, ktoré sa tvoria alebo ktoré boli takedy vytvorené. Skvelá informácia, to ťa potom poprosím, aby si mi poslal, alebo keď budem potom vytvárať odkaz na tento call, na tú diskusiu, tak potom určite zahrniem, lebo je to veľmi dôležité. Ja si zase uvedomujem, že určite ľudia, teda možno nie 100%, ale ľudia, ktorí zápasia s týmito ťažkosťami, vedia o týchto apkách, o týchto možnostiach, ale aj napriek tomu
Je dôležité to stále pripomínať, pretože z mojej skúsenosti, čo vnímam z toho verejného priestoru, ľudia, ktorí majú nejaké znevýhodnenie, sú takí uzavretí do seba v tom svojom zmýšľaní, aj v tom svojom pracovnom prostredí, takí sú málo ambiciózni a málo ochotní proste vystúpiť z tej svojej komfortnej zóny. To je samozrejme problém aj zdravých ľudí, ale určite to je potom ťažkosť ešte pri ľuďoch, ktorí majú nejaké znevýhodnenie, že boja sa iniciovať, zakladať nejaké združenia, prihlásiť sa o svoje práva verejne, teraz myslím verejne, aby na to upriamila proste tá spoločnosť, tú pozornosť, pretože percentuálne sa to asi dá nejak vyčísliť, koľko je znevýhodnených ľudí telesne čisto nevidiaci, nepočujúci, telesne znevýhodnení, ale ak z tohto spektra spoločnosti by sme vedeli vytvoriť nielen nejakých používateľov dávok, poviem to takto akože nepekne možno, ale produktívne spektrum, produktívnu časť spoločnosti, bolo by to oveľa prospešnejšie aj pre štát, aj pre to okolie. Čo si povedz Mária, povedz. Existuje jedna vec, presne ako rozprávaš, nemusíme chodiť a vymýšľať niečo, čo už je vymyslené. Krajiny ako Holandsko, Dánsko a tak ďalej, tam sú ľudia benefitovaní za to, že pomáhajú niečo tvoriť. Či už v občianskom združení, či už študujú, či už pracujú a tak ďalej. Sú benefitovaní. Či dostávajú niečo navyše. U nás dostávajú všetci rovnako. A prioritne prídeš na úrad a dnes už to nie je až tak markantné, ale ja keď som stal úraz pred 25 rokmi, a 21 rokmi teda, tak som dostal prvú odpoveď na to, keď som videl papier na sociálke, aký bude mať dôchodok, to bolo 5000 korún, že čo s tým mám robiť, a mi pani povedala, rodina sa má vás postarať. Čiže ja som dostal fleku facku a tu sa skončili tvoje všetky také tie ciele, také tie sny nejaké, lebo musíš sa nadýchnúť a pochopiť, že ti nikto nič nedá zadarmo. Ale zároveň, čím si aktívnejší, tým viac na teba poukazujú, že si samostatný alebo sebestačný a prichádzaš o ďalšie benefity. Miesto toho, aby si ich dostal, ty o ne prichádzaš. Tak je nastavený systém v podstate. Čiže poďme to urobiť naopak. Poďme dať nejaký štandard, ktorý dostanú všetci a potom budú benefitovaní. Či už materiálne, či už finančne, či už nejakými inými výhodami, ktoré by poskytovalo mesto alebo štát. A toto si myslím, že je neuveriteľne motivujúce a tí ľudia výjdu z tých ulic a začnú sa naozaj správať inak. A zároveň to nie je aj nariadeniami, že keď máte nad 25 zamestnancov, musíte zamestnávať ZTPčkára s takým a takým postihnutím, aby ste nemuseli platiť na daniach vyššie odvody. Urobme to trošku inak, urobme to tak, aby to bolo naozaj motivačné, lebo je množstvo ľudí, ktorí sú šikovní, ale sú nezamestnateľní, lebo sa na nich zamestnávateľ pozerá, že máš postih, čo s tebou. Pre nás. Ja som až k tomu dve vety iba povedala, môžem? Povedz. Existuje taký výrok, že my silní musíme pomáhať slabým a vlastne tuto mi to príde presne tak, že v minulosti sa prihľadal skôr na tú majoritu a nie na tú minoritu. Teda ľudia so zvýšenou mobilitou je ich logicky menej, ale presne, že keď sa bavíme o debarizácii a bezbariérovosti, musíme pomáhať tým, ktorí majú najväčší problém, lebo proste robíme spoločnosť pre všetkých. Čiže presne ako si Marian povedal, že je to opäť, sa vracame k tomu, že to je otázka filozofia, ale teda na tej veľkej úrovni. Čiže to je súhlasím, že musíme to celé by sa to muselo prenastaviť. Je to o tom, podľa mňa, vytvoriť naozaj témy k veci, lebo strašne veľa sa rozpráva a málo sa koná. A samozrejme je to aj na tom, že aj tie rôzne povolenia a tak ďalej, všetko dlho trvá. Štát o niečom rozhoduje, o niečom mesto rozhoduje, nakoniec sa to motá, nakoniec sa to nejako zasekne, lebo, a toto je to, že toto treba zjednodušiť, to sa týka bezbariérovosť, tá hmatateľná, ktorú zažívame, a potom je tu tá bezbariérovosť, povedzme, alebo tie problémy, ktoré vychádzajú z tých úradov. Tá psychológia potom, ako vplýva na tých ľudí, že ako sa s tebou bavia na úradoch, ako sú ti nápomocní a tak ďalej. Tam sa urobil veľký krok, to musím povedať naozaj, že urobil sa veľký krok, ale zase je to individuálne od úradu k úradu. Úrady sú ako keby štát v štáte. Hej. Je to subjektívny pohľad daného úradníka na tvoj stav a na tvoje problémy a na tvoje potreby. Ja dám do 10 miest rovnakú žiadosť a vyjde 10 rôznych odpovedí z toho. Aj keď je tu dneska už integrovaný posúd. Dobre, chcem sa opýtať, čo pre vás znamená inkluzívne mesto, tento pojem?
je to niečo, čo som naznačil na začiatku našej diskusie, ale trošku som rozšíril ten pojem, povedzte. Mesto, ktoré je pre všetkých, že ktoré prihliada na potreby všetkých. Je to ťažko definovať. Každý si pod tým predstavuje niečo iné, ale ja si presne predstavujem pod tým toto, že jednoducho robíme mesto a ideálne aj štát v nejakom bode pre všetkých ľudí. Nie len pre majoritu alebo pre nejakých vybraných jednotlivcov, ale pre všetkých. Ja ti len na sekundu skočím, Adam. Ja som čítal v rámci nejakého dokumentu, ktorý pojednával o bezpečnosti priestoru a o takej pohodlnosti priestoru, že sledujte ten priestor, kde sa zdržiavajú matky s deťmi, s malými deťmi. Že tento priestor bude určite inkluzívny a bezpečný. Že podľa toho viete, kde je bezpečno a kde je dostupno. Že toto je ten signál. Okay. Presne sme sa dostali k tomu slovku bezpečnosť, že bezbariérovo zrovna sa bezpečnosť, hej. A z pohľadu všetkých užívateľov. Nielen nás ako vozičkárov alebo nejakých iných handicapovaných ľudí. A ja si myslím, že inkluzívne mesto je také mesto, kde rád vyjdem z domu a nezamýšľam sa nad tým, že čo budem riešiť za problémy na tých uliciach alebo v tých budovách. Čiže je to miesto, kde trávim druhú väčšinu času v tom priestore toho celého mesta a mám z toho radosť. Dobre, a chcel by som sa vás opýtať, čo je taká tá najdôležitejšia vec, ktorú by si mali naši diváci odniesť z tohto rozhovoru, z tejto našej diskusie? Ja by som povedal, že začneme pri deťoch. My sme mali takú konferenciu, že Start with Children v Bratislave a ono to začína a končí pri deťoch, že učme naše deti nejakým hodnotám a tie hodnoty sa prenesú do filozofie, do našich hlav a potom aj do fyzického priestoru. Okay. Presne tak, malo by to byť implementované už do tých hlavičiek a do toho vnímania tých detí, pretože oni to už budú brať automaticky. Vidím to sám, mám malé dieťa a ono ma neberie, že som postihnutý. On berie, že som jeho otec, že fungujem, chodím do škôlky, aj tie deti tam ma vnímajú ako niečo, vždycky sa okolo mňa zhrknú, pýtajú, obzerajú, vozia sa na mne. Čiže je to super aj pre mňa, lebo zapájam sa do toho diania. A zároveň aj pre deti je to kontakt s niekým, koho tá staršia spoločnosť vníma možno ako nejaký problém, obmedzenie alebo niečo, čo treba riešiť a oni nevedia ako na to, tak preto sa aj veľakrát neprihovoria alebo nevedia, že čo majú riešiť. Druhá vec je, že máme aj takých v partii vozičkárov, ktorí na otázku, či vám treba pomôcť, povedia áno, dajte mi peniaze. Je to vtipné z obidvoch strán, ale naozaj je to od tých detí, že veľa vecí sa zmenilo. Paradoxne sa stretávam, že čím v úvodzovkách chudobnejší človek, tým viac sa prihovorí a viac sa zaujíma o náš problém, či už nevieme niekde výjsť, či už vystupujem z auta a pýtajú sa. A paradoxne najviac socializovaní sú v tomto Rómovia, tí sú úplne úžasní. Mám ich veľmi fakt rád. Hej. A tí sú napomocní kedykoľvek, s čímkoľvek. Dá sa s nimi porozprávať, lebo oni žijú, oni proste tak žijú, hej, spoločensky, v komunitách. My sme strašne zindividualizovali svoj život, svoje potreby a z toho vyplývajú potom určité veci, že sa nevieme komunikovať, to je základ. Okay. Čiže tá väčšina sa prispôsobí tomu súčasnému systému, že pre nás je to dostupné, zabudáme na tých možno tú nejakú minoritu, ktorá tvorí možno 5% alebo 10% tej populácie. Z toho, čo sme si dneska povedali, ja by som povedal toľko, ako som to pochopil, že tá bezbariérovosť nie je len o tých chýbajúcich alebo nechýbajúcich obrubníkoch, o tých bariérach fyzických, ale častokrát, a možno je to v tom mindsete, v tej filozofii, v tom,
ako my vnímame ten verejný priestor, že nie je to len ten betón, ktorý vlastne, a to prostredie, ktoré je navrhované v tých projektoch, takéto materiálne prostredie, ktoré väčšinou v tých projektových dokumentáciách je najdôležitejšie, koľko metrov štvorcových, za koľko peňazí, kto to musí urobiť, ale je to niečo navyše v tom, ako to vnímame, to prostredie, a to v tom projekte, ktorý je plný tabuliek a čísel, možno nevidno. Viac možno treba do tých projektov vnúknuť alebo vsunúť tú empatiu a tú ochotu počúvať aj tú minoritu. To je to, čo ja si odnášam z tejto debaty a z tejto diskusie, pretože ľudia, ktorí trpia nejakým nedostatkom, sa aj ťažko prihlásia o svoje práva a ťažko sa im veľmi hovorí o týchto právach, pretože sa cítia veľmi nekomfortne pri tejto debate. A na to, aby sme ich počúvali, nemusíme čakať, kým oni nám povedia, čo by chceli a čo by potrebovali, ale musíme vytvoriť podmienky, aby sme im vyšli v ústrety. Čiže zapojiť ich do týchto procesov už predtým, než sa začnú projektovať tieto projekty a prezentácie verejných priestorov. Takto som to pochopil. A čo si o tom myslíte vy? Ja by som k tomu povedal toľko, že pozrieme sa na to strašne jednoducho. Pozrieme sa na to, ako sa to dá urobiť, nie na to, ako sa to nedá urobiť. A to je všetko. Hľadajme riešenia, nie problém. Marián, Adam, ďakujem veľmi pekne, že ste prijali pozvanie do dnešnej diskusie. Podľa mňa veľmi dôležitá diskusia, nie len kvôli tomu, že je teraz presne to prostredie a ten čas, kedy ľudia viac chodia do toho exteriéru, nie len kvôli tomu, že sa blížia komunálne voľby, ale kvôli tomu, že je to naozaj dôležité, pretože tá spolupatričnosť sa vytvára presne tou empatiou a to ochotou vytvára to prostredie rovnaké pre všetkých. To je ten pojem toho univerzálneho dizajnu. Želám vám veľa úspechov v práci, ktorú robíte. Adam, v tebe v samospráve, Marián, tebe v projektoch, v ktorých sa sústredíš na pomoc ľuďom so zdravotným znevýhodnením, aj v tejto téme. A milí Košičania, verím, že sme vám túto tému priblížili o trošku viac, že sme vás nejakým spôsobom zaujali, že nám zachováte priazeň a že si nás zapnete aj v našej najbližšej diskusii, možno o mesiac, možno o 2, budeme sa snažiť pripraviť niečo veľmi aktuálne a zaujímavé. Užite si leto, oddychnite si. Ďakujem našim hosťom, ďakujem aj vám ešte raz, naši diváci a poslucháči. Prajem vám krásny zvyšok dňa alebo večera. Kedykoľvek si nás pustíte. Ahojte. Dovidenia. Ahojte. Dovidenia, majte sa.